Ja mám emeraldy, yeah, ale potrebujem ešte aj diamanty. O, čo tu je? Zatvára za sebou dvere. Emeraldy zdarma. Prečo nie? Pomoc! Takže čo teraz sme pri ďalšom dieli z pasti na multiplayery, alebo také ďalšie tutoriály. A teraz vlastne ideme postavať to, čo bolo v ukážke, čiže tamto. A čo budeme na to potrebovať redstone repeater, redstone torch, piston, stone, gravel a ešte aj trapnutú čestku. Takže my sa na to vyhnúť. Ako prvé sem si dáme takto trapnutú čestu, že sa iba poškrábem, tak. Takto sem dáme redstone, sem dáme takto repeater, potom sa to sem dáme redstone, sem dáme takto blok, potom sem takto dáme redstone torch, sem dáme ďalší takto blok, potom sem, ne, toto nie, takto voľako, potom sa to sem si dáme takto stone, ďalší, opa, takto, potom takto, potom takto. Do také väčšej výške by to nebolo vidieť. A takže toto zničíme, toto a to. Teda iba teraz povedieme redstone. Takto. A takto. A zase dáme takto, to dáme neopak. Piston, ktorý to vlastne vysunie. A keď to otvoríme... Počkej, zasnulo sa to? Áno. Dobre. A na to si teraz to dáme gravel. Zatiaľ to poď ukázať okolo. Arty. To ja urobím. Poď si ukázať. Máš? Máš to? Arty? Jo. Dobre, takže teraz napríklad dáme jeho ako blbečka, Deckmana, alebo ako on z kúskara. Opýtame sa ho? Jo. Dobre. Takže zatiaľ to vybavíme a budeme čistí. Tak. No môže. A však on má možno iný internet, tak. No a ide a uvidíte, že tá past funguje. Tak a vidíte, funguje excelentne. Takže ďakujem, že ste pozreli ďalší diel tohoto videjka. Keď sa vám páčilo, tam môžete dať like, koment, odber. Budeme sa tešiť pri ďalších videách, pri ďalších pastičkách. Zatiaľ ahoj! Čus!